Milí podnikatelia, v tomto videu by som vám rada predstavila naše balíky sídiel. Ak si u nás objednáte balík Park, získate sídlo podnikania bez preberania pošty. Táto služba je dostupná v Bratislave, Prešove a v Banskej Bystrici. V balíku Easy poskytujeme vlastnú poštovú schránku za jednorázový poplatok 15 €. Poštu si preberáte sám, je to úplne diskrétne. Poskytneme vám súhlas vlastníka nehnuteľnosti. Balík Easy poskytujeme za cenu 91 € na 2 roky v Košiciach na ulici Jenisejska a na južnej triede za cenu 132 € na 2 roky. Ak si objednáte balík M, poskytneme vám súhlas vlastníka nehnuteľnosti. V cene máte preberanie doporučených zásielok, SMS a e-mail notifikáciu o došlej pošte, K-Box, našu unikátnu zdieľanú schránku, ktorú si môžete objednať na našej stránke na 3 kliky. Cena balíka M je 102 € na rok. Táto služba je dostupná na všetkých našich adresách. Ak si objednáte balík XL, poskytneme vám súhlas vlastníka nehnuteľnosti, preberanie doporučených zásielok. V cene je zahrnutá SMS a e-mail notifikácia o došlej pošte, skenovanie obsahu pošty, online prístup k naskenovanej pošte. Raz mesačne sa pošta, ktorá vám prišla, zabalí a pošle fyzicky na vašu adresu, ktorú určíte v rámci Slovenskej republiky. Ak potrebujete poslať svoju poštu mimo Slovenska, je to možné za individuálny príplatok. Cena balíku XL je 180 € na 1 rok. Táto služba je taktiež dostupná na všetkých našich adresách. Pre viac info klikajte na www.srojhnet.sk.